Prievozský advent je komunitné podujatie, ktoré má za cieľ stmeliť susedov z prievozu a utužiť komunitné vzťahy. Ide o jedno z viacerých podujatí, ktoré usporiadava občianske združenie Náš prievoz a zároveň jediné, ktoré sa organizuje v tejto lokalite v predvianočnom čase. Začínali sme s pár susedmi z okolia, ako vidíte dnes sa tu zišlo naozaj asi historicky najvyšší počet ľudí, takže stalo sa už vlastne tá akcia takou tradičnou, už ľudia sa nás dopytujú sami, že kedy toto podujatie bude, takže myslím si, že už je celkom obľúbené a tradičné. Podujatiu dáva ten správny šmrnc aj to, že prievozčania môžu doniesť pochuťky z vlastnej kuchyne a tak aktívne prispieť k príjemnej sviatočnej atmosfére. Ani tento rok tak nechýbali tradičné dobroty, varené vínko a iné lahôdky. Už je to taká tradícia, tentokrát to není bôcikov bôčik, ale sú to párečky, veľmi sú u detí obľúbené a už naozaj aj ľudia chodia na tie párečky. Ochutnal som, tuto boli také pizza slimáky, ochutnal som koláčik a víno nemôžem ešte, lebo pôjdem autom, takže som pani manželke ponúkol víno. Toto podujatie organizuje môj kolega z roboty a zavolal ma, že nech niečo donesiem a niečo si môžem vziať a bude zadarmo punč, takže tak. Takže niečo za niečo. Hej, a je to tu výborné. Veľmi veľa ľudí a úplne super, teším sa. Čo všetko si už stihol? Okoštovať, zdegustovať? No, zatiaľ sme tu iba nejaké 20 minút, tak zatiaľ neveľa, ale všetko, čo vidím, tak všetko je výborné. Čo najviac chutí? No tento chlebiček momentálne a veľmi dobrý punč tu je. Preto som prišla znova, lebo sa mi to tu veľmi páčilo, veľmi dobrá atmosféra, skutočne vďaka organizátorom, že sa nám postarali o takú dobrú atmosféru. Prvý dôvod je hlavne sa stretnúť, spoznať sa s ľuďmi z okolia a vlastne tie kontakty alebo priateľstva často vlastne prerastú aj do takých spoločných komunálnych aktivít, či už v období, kedy sa pripomienkujú územné plány zón, alebo sú tu nejaké plány na výstavbu, tak sa vieme vlastne združiť. A vieme sa vyhľadať a spoločne tie pripomienky zdieľať a potom ich vlastne uplatňovať. A samozrejme druhým cieľom stretnutia je oslaviť ten adventný čas, pripomenúť si potrebu vlastne tej blízkosti a stretávania sa s ľuďmi. Výborná myšlienka, ľudia sa stretnú, porozprávajú, zabavia, takže ja myslím, že je to dobrý nápad. S kým ste prievozský advent navštívili? S bratom a s jeho rodinou. Ja som mala takú myšlienku aj v dome, ja bývam v paneláku, ale nejako sa to nestretlo s porozumením, takže vítam, že aspoň v prievoze niekto mladší sa toho chytí a proste vidím, že je to väčšinou taký stred mladších ako starších, ale nemám rodinu, takže rada chodievam aj, kde sú mladí, lebo som s mladými pracovala. Je to veľmi pekná akcia, má aj letnú formu, ktorú sme zmeškali, tak teraz sme sa chceli pozoznamovať so susedmi. A ste sa už s niekým zoznamili? Nie, lebo dávam rozhovor. Pre TVR Veronika Vasilková.